Áno, niektorí nemajú slotu radi, proste áno, vulgárny, neviem síce v čom, že niekto je strápatý, alebo keď niekto je chrapuň, tak mu poviem, že je chrapuň. Keď niekto povie, nie slota, s prepáčením vulgarizmy, ako ten psychopat Matovič povedal Kaliňákovi, alebo niektorí ďalší, ešte iné vulgárnosti, že v Slovenskom národnom divadle sa vulgárnosti len tak míria na doslovne a do písmena v tých divadelných hrách a tak ďalej. Ale na druhej strane médiá zo slotu stále robia nejakého strašiaka, ale slota hovorí vždy len pravdu. Pravdu, ktorá sa zle počúva. A ľudia, bohužiaľ, chcú počúvať pekné reči. I keď si myslia, že sú možno nie celkom pravdivé, ale chcú počúvať pekné reči. Hovorili ste o akomsi rozpínaní sa Maďarov, Orbána, ich politiky, aj zahraničné, tak ďalej. Myslíte si, že, alebo respektíve, prečo je zrejme Európa taká mäkká voči tomuto, voči Maďarom, voči Orbánovi? Je v tom určitý lobizmus, ich šikovný lobizmus, alebo je to strach Európskej únie z nejakého problému, konfliktu? Ja si myslím, že to je prienik týchto dvoch vecí, o ktorých ste hovorili. Je to v podstate asi v tom, že Orbán, ktorý má absolútne neotrasiteľné postavenie v Maďarsku, pretože má ústavnú väčšinu, sa vyjadrila jednoznačne smerom na Európskej únii. Vy mi tu nebudete rozkazovať. Vy nebudete urážať maďarský národ. A toto bol jednoznačný signál. Proste kašle na celú Európsku úniu. Naši politici, tí sa idú s prepáčením pokakať. Zase ďalší vulgarizmus. No, síce neviem jaký, ale budíš. Idú sa doslovne pokákať z celej Európskej únie z nejakého Barosu alebo nejakých ďalších šašov, ktorí tam pobehúvajú. V žiadnom prípade by sme nemali byť v takejto polohe. My musíme predovšetkým robiť takú politiku, ktorá bude na prospech tohto národa, slovenského národa a všetkých občanov Slovenska.